Tajomstvo jasnej, žiarivej pleti máš priamo v kuchyni, Doriti. Ak hľadáš prírodný spôsob, ktorý ti dodá nenáročný glow a ochráni ťa pred predčasným starnutím, odpoveď je v tomto recepte, kurva. Je nabitý živinami, ktoré zjasnia, vyhladia a ozdravia tvoju pleť, sakra. Ulož si tento recept, budeš ho potrebovať. Umy, ošúp a nastrúhaj mrkvy. Mrkva je plná beta-karoténu, ktorý sa mení na vitamín A, retinol. Tento silný antioxidant pomáha zosvetliť tmavé škvrny, zjednotiť tón pleti a dodať prirodzený glow do hajzlu. Odkiaľ sleduješ video? Napíš do komentára. Pridaj olivový olej, bohatý na vitamíny E a K, hlboko vyživuje, opravuje poškodenú pokožku a chráni ju pred starnutím, kurva. Teraz pridaj kokosový olej, prírodný hydratačný zázrak, ktorý zjemní pokožku, uzamkne vlhkosť a zvýrazní tvoj prírodzený lesk do hajzlu. Navyše má antibakteriálne účinky, vďaka ktorým ostáva pleť zdravá a bez nedokonalostí, sakra. Na miernom ohni var 30 až 40 minút, kým olej nezíska krásnu zlato-oranžovú farbu.